Ahojte, v tomto ďalšom videu sa posunieme do ďalšej časti matematiky, a to konkrétne do matematickej logiky. Táto časť bude možno trošku abstraktnejšia, nakoľko sa nezaoberá takými štandardnými matematickými problémami typu vypočítaj, odmeraj a podobne, ale bude skúmať samotný jazyk matematiky, čiže to, ako sa v matematike vyjadrujeme, ako chápeme niektoré slová, slovné spojenia, spojky a podobne. Vyplýva to práve z toho, že matematická reč je oveľa exaktnejšia a presnejšia než bežný jazyk, v ktorom si môžeme dovoliť určitú mieru nepresnosti a neurčitosti. A práve naopak, tu v matematike každé slovíčko má nejaký význam a má svoju úlohu. No a okrem toho matematická logika skúma aj spôsoby, ako sa v matematike usudzuje, čiže ako z nejakých pravdivých tvrdení, tzv. Predpokladov možno odvodiť nejaké nové tvrdenie, ktoré bude opäť pravdivé, a zároveň nám tak dáva nejaký aparát, ktorý možno overovať, či nejaké tvrdenie, ktoré niekto vyslovil, je alebo nie je pravdivé na základe toho, čo už vieme z minulých skúseností. No a základným pojmom matematickej logiky je práve pojem výroku. Výrokom budeme rozumieť nejakú oznamovaciu vetu, ktorá môže byť len pravdivá alebo len nepravdivá. Ako príklad by sme mohli uviesť výrok číslo 2 je párne, o ktorom všetci vieme, že je pravdivý, čiže by to bol príklad pravdivého výroku, zatiaľ čo napríklad také tvrdenie Bratislava je hlavné mesto Rakúska je evidentne tvrdenie nepravdivé a môžeme ho označiť za nepravdivý výrok. V tom popise som povedal, že to je veta, ktorá môže byť len pravdivá alebo len nepravdivá. No, to môže byť tam z toho dôvodu, že mohli by sme napríklad sformulovať výrok zajtra bude v Senci pršať, čo je teda tvrdenie, ktoré nakoniec sa ukáže ako pravdivé alebo nepravdivé, ale zatiaľ v súčasnosti o jeho pravdivosti rozhodnúť nevieme a preto ho budeme označovať za hypotézu, čiže výrok, ktorého pravdivostná hodnota, či je pravdivý alebo nepravdivý, nám zatiaľ nie je známa, ale raz možno na tú pravdivosť alebo nepravdivosť prídeme. Všetky tri práve spomenuté výroky sú príkladmi tzv. Elementárnych alebo jednoduchých výrokov. My však vo výrokovej logike budeme častejšie skúmať tzv. Zložené výroky, či nejaké tvrdenia, ktoré vznikli spojením jednoduchých výrokov pomocou nejakých logických spojok. No a vo výrokovej logike budeme najčastejšie pracovať s 5 rôznymi logickými spojkami, no a na tie sa teraz postupne pozrieme. Podľa toho, akú logickú spojku používame, rozlišujeme aj rôzne druhy tých zložených výrokov a prvým z nich bude tzv. Konjunkcia, čiže výrok, ktorý vznikne spojením dvoch nejakých jednoduchých výrokov pomocou logickej spojky A. Príkladmi takých konjunkcií sú napríklad tieto 4 výroky. Napríklad ten prvý z nich hovorí, že číslo 7 je nepárne a súčasne je prvo číslo. Čiže je to konjunkcia, lebo obsahuje logickú spojku A. No a táto spojka A má v matematike v podstate rovnaký význam ako aj v bežnej reči. Hovorí nám o tom, že by mali súčasne platiť obidve tie tvrdenia, aj tie, čo sú naľavo od spojky A, aj to, čo je za ňou. Čiže v tomto prípade by táto konjunkcia hovorila, že číslo 7 je aj nepárne a zároveň, že je aj prvo číslo. Ak by sme chceli tú konjunkciu zapísať všeobecne, tak pre konjunkciu dvoch výrokov budeme používať takýto symbol striežky. Ak by sme mali nejaké dva výroky, povedzme PQ, tak konjunkciu výrokov P a súčasne Q zapíšeme takýmto spôsobom. No poďme preskúmať, ako to bude s pravdivosťou takého výroku, ktorý je konjunkciou dvoch nejakých jednoduchých výrokov. Čiže ak máme výroky P a Q, tak pre ich pravdivostné hodnoty môžu nastať rôzne situácie, napríklad, že obidva budú pravdivé, čo je bol aj tento náš prvý prípad, že číslo 7 je nepárne, to je pravdivé tvrdenie a rovnako je prvo číslo. Ďalej by mohla nastať situácia, že prvé tvrdenie P bude pravdivé a druhé nepravdivé, čo by bol náš prípad, že číslo 7 je nepárne a nie je prvo číslo. Potom môže nastať situácia, že prvý výrok by neplatil a druhý by platil. No a ako posledná môže nastať situácia, že ani jedno z tých čiastkových tvrdení z tých dvoch výrokov PQ nebude platiť ako naše tvrdenie, že číslo 7 je párne, čo zjavne neplatí, a rovnako, že nie je prvo číslo, to je tiež nepravdivý výrok. No ako teraz bez tou konjunkciou? My sme hovorili, že konjunkcia nám tvrdí, že platia súčasne oba výroky. No a ktorý je ten prípad, keď nám platia obidva výroky? No zjavne iba tento prvý, lebo v každom ďalšom prípade niektorý z tých výrokov neplatí, čo tá konjunkcia nám nehovorí pravdu, že by mali platiť obidva naraz. No a keď si to zoberieme vzhľadom na tie naše konkrétne príklady, tak naozaj len o tom prvom by sme asi prehlásili, že platí.
Všetky ostatné by sme označili za nepravdivé výroky. Ďalším typom zloženého výroku je tzv. Disjunkcia, čo bude výrok, ktorý vznikne z dvoch jednoduchých výrokov pomocou logickej spojky alebo. Predtým, než sa pozrieme na matematické chápanie spojky alebo, tak mám tu poznámku o tom, ako túto spojku chápeme v bežnej reči, pretože tam ju môžeme používať v dvoch rôznych významoch, a to buď v tzv. Vylúčujúcom význame alebo v tzv. Nevylúčujúcom význame. Najlepšie sa to možno pochopíme na tých konkrétnych prípadoch. Ak by som povedal, že za vysvedčenie si môžeš vybrať ako odmenu bicykel alebo kolobežku, tak v podstate dávam na výber z dvoch možností a vybrať si môžeš buď jednu alebo druhú, ale nemôžeš sa vybrať obidve naraz. Čiže tá jedna možnosť vylúčuje druhú a naopak. Zatiaľ čo v tom druhom prípade, keď poviem, že na rodičovské združenie môže prísť otec alebo mama, tak v tomto prípade môže prísť jeden alebo druhý, ale pokojne môžu prísť aj dvaja, čiže tie dve možnosti sa navzájom nevylúčujú a môžu nastať aj obidve naraz. To sú dve rôzne chápania tejto spojky alebo v bežnej reči, no a to by bola v matematike komplikácia, preto je medzi matematikmi dohoda, že v matematike túto spojku alebo budeme vždy chápať v nevylučujúcom význame, no a podľa toho budeme aj analyzovať konkrétne disjunkcie. Čiže nejaká disjunkcia, výrok so spojkou alebo nám bude vždy tvrdiť, že platí aspoň jedno z tých dvoch tvrdení, z ktorých bol daný výrok vytvorený. Čiže ak by som povedal, že číslo 7 je nepárne alebo je prvočíslo, tak tvrdím, že platí buď tá ľavá časť, čiže číslo 7 je nepárne, alebo platí tá pravá časť, čiže to je prvočíslo, ale pokojne môžu platiť aj obidve naraz, ako by to bolo v tomto prípade. Poďme opäť raz preskúmať, ako to bude s pravdivosťou disjunkcie vo všeobecnosti. Predtým potrebujeme zaviesť nejaké všeobecné označenie pre disjunkciu. No a keďže konjunkciu sme značili takou striežkou, tak v prípade disjunkcie bude ten symbol otočený nadol, čo akoby také malé véčko. No a teda, ako to bude vo všeobecnosti s tou pravdivosťou, tak ak si zoberieme opäť výroky PQ, tak môžu byť znovu buď oba pravdivé, alebo teda prvý pravdivý, druhý nepravdivý, alebo naopak, prvý nepravdivý, druhý pravdivý, alebo obidva nepravdivé. No a tá disjunkcia, ktorú chceme skúmať, nám teda má hovoriť práve to, že aspoň jeden z tých výrokov, z ktorých je disjunkcia vytvorená, by mal byť platný. Čo je toto matematické chápanie spojky alebo? No teda v ktorých týchto štyroch prípadov, ktoré sme si vypísali, je splnená táto podmienka, že aspoň jeden z výrokov platí, tak je to v tom prvom prípade, že tu tá disjunkcia bude platiť, aj v tom druhom prípade, aj v tom treťom. Akurát v tom poslednom prípade, keď obidva dané výroky neplatili ani Pčko, ani Kvéčko, tak ani tá disjunkcia nebude pravdivá. Vo všeobecnosti disjunkcia platí vždy vtedy, ak aspoň jeden z daných výrokov je pravdivý. Tretím typom zloženého výroku, na ktorý sa pozrieme, je tzv. Implikácia a tá využíva logickú spojku ak tak, prípadne ak potom, alebo nejaký iný synonymný výraz. No ale predtým, než sa pozrieme na to, ako je to s pravdivosťou implikácie v rôznych situáciách, tak chcem opäť upozorniť na to, že túto spojku v bežnej reči a v matematike môžeme chápať trošku inak. No a mám teda takéto dve pomocné tvrdenia. Prvé je skôr taká situácia zo života, keď mama povie dieťaťu, ak si upraceš izbu, tak môžeš ísť von. Tak takéto vyjadrenie máme by sme chápali tým spôsobom, že ak si to dieťa izbu uprace, čiže ak tá prvá časť bude splnená, tak potom bude pustené, aby mohlo ísť von, čo aj druhá časť bude splnená. Ale ak si tú izbu neuprace, čo tá prvá podmienka by splnená nebola, tak potom by sme očakávali, že ani nebude môcť ísť von. V podstate by sme očakávali, že ak tá prvá časť platí, bude platiť aj druhá, ale ak tá prvá podmienka platiť nebude, tak ani tá druhá podmienka platiť nebude. Ako to je však v tej druhej situácii, keď máme tvrdenie, že ak je číslo deliteľné 10, tak je deliteľné aj 5. Tak preskúmajme nejaké číslo, napríklad 30. Tá teda deliteľná 10 je a rovnako je deliteľná aj 5. Čo tu by to platilo, že ak bolo deliteľné 10, tak je deliteľné aj 5. Otázka je, čo teraz bude platiť obdobne ako v tom predošlom prípade aj naopak, že ak by číslo nebolo deliteľné 10, tak nebude deliteľné ani 5. Tak skúsme nejaké číslo, napríklad 17. Deliteľná 10 nie je a nie je deliteľná ani 5, čo tu by to sedelo, ale čo také číslo napríklad 15? Tá desiatkou
deliteľná taktiež nie je, ale 5 už deliteľná je. Čiže vidíme, že v tomto prípade, ak tá prvá podmienka bola nulová, tak môžu nastať dva rôzne scenáre, že tá druhá môže byť splnená a nemusí byť splnená. Tu je trošku iné chápanie tej spojky ak tak, než v tom kontexte z bežného života. Čo v matematike budeme tú spojku ak tak chápať vždy v tom zmysle, že ak prvá podmienka platí, určite platí aj tá druhá. Ale ak tá prvá podmienka neplatí, tak o tej druhej nebudeme vedieť povedať nič. Ak by sme teda chceli vo všeobecnosti popísať pravdivosť tej implikácie, tak potrebujeme si opäť k tomu vytvoriť nejakú tú pravdivostnú tabuľku. Pre implikáciu zavedieme symbol v podobe šípky smerujúcej zľava doprava, čo ak z nejakého výroku P má vyplývať výrok Q, tak budeme používať takéto označenie. No a teda vo všeobecnosti opäť pre tie dva výroky P, Q môžu nastať 4 situácie. Buď to teda obidva tie výroky platia, alebo teda prvý platí, druhý neplatí, naopak, alebo teda budú oba nepravdivé. No a ako to bude s tou implikáciou, že ak platí P, tak musí platiť aj Q, tak budeme vychádzať z toho, čo sme si pred chvíľkou povedali, ako tejto spojke rozumieme v matematike, že ak platí prvý výrok, tak platí aj druhý. V prvom prípade to splnené máme, prvý výrok platí a teda platí aj druhý, čiže implikácia hovorí pravdu. V druhom prípade prvý výrok platí, ale druhý neplatí, čiže zjavne to je v rozpore s tým, ako tú implikáciu chápeme. Teda bude nulka. No a tá druhá časť toho popisu, ako chápeme implikáciu, hovorí, že ak prvý výrok neplatí, tak o druhom nevieme povedať nič. Čiže ak ten prvý je nulový, ako sú tieto ďalšie dva prípady, tak ten druhý môže byť hociaký, implikácia porušená nebola. Čiže v podstate to matematické chápanie implikácie je také, že implikáciu vždy budeme považovať za pravdivú okrem situácie, že by z niečoho pravdivého vyplývalo niečo nepravdivé. Po implikácii prichádza na rad tzv. Ekvivalencia, ktorá používa logickú spojku so slovným vyjadrením práve vtedy keď, respektíve iba vtedy keď. No a to matematické chápanie ekvivalencie je také isté, ako sme si pred chvíľkou ukazovali na tom príklade mamy, ktorá synovi hovorila, že von môže ísť, ak si uprace izbu. Tam sme však hovorili, že my tú spojku ak tak v matematike budeme chápať trošku inak, ale aby sme nejako pocítili aj túto možnosť, tak zavádzame ešte ekvivalenciu. To pôvodné tvrdenie by sme matematicky presnejšie popísali takto, že von môžeš ísť iba vtedy, keď si upraceš izbu. A to chápanie teda bude také, že ak si tú izbu upracem, môžem ísť von, ak si ju neupracem, nemôžem ísť von. Čiže ak prvý výrok platí, tak platí aj druhý. Ak ten prvý výrok neplatí, tak neplatí ani druhý a podobne aj v opačnom garde. Taká matematickejšia situácia, že číslo je deliteľné dvoma práve vtedy, keď je párne, čiže ak je párne, bude deliteľné dvoma, ak nie je párne, nebude deliteľné dvoma, naopak, ak je deliteľné dvoma, je aj párne, ak nie je deliteľné dvoma, nie je párne. Čiže vo všeobecnosti pre ekvivalenciu, pre ktorú zavedieme teda symbol v podobe obojstrannej šípky, bude tá pravdivostná tabuľka alebo rozbor všetkých situácií vyzerať nasledovne. Čiže môžeme mať obidva pravdivé výroky, jeden pravdivý, druhý nepravdivý, opačne, alebo obidva nepravdivé. No a hovorili sme, že ekvivalencia bude splnená v tých situáciách, ktoré sú uvedené práve tu, že ak platí prvý výrok, tak má platiť aj druhý. To je táto situácia. A ak prvý výrok neplatí, tak neplatí ani druhý. To je táto posledná. V týchto dvoch situáciách je ekvivalencia pravdivá, splnená. V tých ďalších dvoch prípadoch, keď tie dva výroky majú rôznu pravdivostnú hodnotu, ekvivalencia platiť nebude. Čiže v podstate vidíme, že tá ekvivalencia je akoby obojstranná implikácia. Čiže táto implikácia, že z P, že P je ekvivalentné z Q, zahŕňa v podstate dve možnosti, že jednak z P vyplýva Q a zároveň z Q vyplýva P. Keď si spomenieme, kedy bola implikácia nepravdivá, tak to bolo v tých prípadoch, ak by z pravdy vyplývala nepravda. Čiže tento prípad, keď je P pravdivé a Q nepravdivé, tento aj v prípade ekvivalencie je nulový.
a rovnako aj situácia, že by nám z pravdy vyplývala nepravda v takomto poradí, že Q je jednotka, P nulka. To je tento prípad, tak aj v tomto prípade je tá ekvivalencia nepravdivá a v ostatných nepravdivá. Čiže v zásade každú ekvivalenciu, že P je ekvivalentné z Q, budeme chápať, že to je to isté. Pre to isté sa namiesto znaku rovná sa v logike používajú také 3 čiarky. Takto hovorí to isté, že z P vyplýva Q. A súčasne, keď hovorím a súčasne, tak hovorím, že to bude nejaká konjunkcia. A súčasne má platiť, že aj z toho Q vyplýva P. Čiže každú ekvivalenciu vieme zapísať ako konjunkciu dvoch implikácií. Na záver sa pozrime ešte na posledný typ zloženého výroku a poslednú logickú spojku, ktorá bude s týmto výrokom viazaná. A to bude logická spojka nie je pravda, že? Táto spojka sa líši od všetkých tých predošlých 4 alebo ak tak práve vtedy, keď tým, že tieto 4 spojky vždy spájali 2 nejaké výroky a vznikol jeden nový výrok. A v prípade spojky nie je pravda, že? A v prípade negácie sa táto spojka bude viazať iba k jednému výroku. Čiže ak máme nejaký výrok A, napríklad, že číslo 2 je párne, tak negácia bude výrok, ktorý bude popierať pravdivosť tohto výroku a značiť ju budeme pomocou takéhoto symbolu. Čiže keď chceme povedať, že nie je pravda, že číslo 2 je párne, tak sme v podstate vyslovili negáciu výroku A a zapíšeme to takýmto spôsobom. Samozrejme v slovnom vyjadrovaní často sa snažíme byť ekonomickejší a tak namiesto takéhoto zdĺhavého vyjadrenia povieme iba, že číslo 2 nie je párne, prípadne, že číslo 2 je nepárne, rovnako sme vyjadrili negáciu toho pôvodného tvrdenia. Ešte, čo sa týka nejakého označovania, tak okrem tohto symbolu s týmto označením môžeme používať ešte aj symbol A s čiarkou hore. Obidva zápisy vyjadrujú to isté. No a ešte v prípade negácie by som chcel upozorniť na jednu vec. Ak by sme mali napríklad výrok typu dnes je nedeľa, povedzme, že to je nejaký výrok B, tak jeho negácia by znela, buď to nie je pravda, že dnes je nedeľa, alebo nejako ekonomickejšie, napríklad dnes nie je nedeľa. Pre zmenu teda použijem to označenie s apostrofom. No, niekto by však mohol navrhnúť negáciu typu dnes je pondelok, dnes je streda, dnes je útorok. Problém však je, že táto negácia nie je negáciou z toho dôvodu, že nezahrňa všetky ostatné možnosti, ktoré ten pôvodný výrok nepokrýval. Čiže ak máme 7 dní v týždni a ja tvrdím, že dnes je práve nedeľa, tak tá negácia musí hovoriť o tom, že je niektorý z tých ďalších 6 dní a teda nie, že to je pondelok, ale že to je niečo iné ako nedeľa. Aby sme to ešte zhrnuli, ako to je s pravdivosťou, tak keďže teraz neskúmame vzťah medzi dvoma výrokmi a máme iba jeden výrok A, ktorý buď môže byť nepravdivý alebo pravdivý, tak tá negácia výroku A bude mať zjavne vždy opačnú pravdivostnú hodnotu, čiže ak bol prvý výrok nepravdivý, negácia platí a naopak, ak pôvodný výrok neplatil, tak ak pôvodný výrok platil, tak negácia bude nepravdivá.